zabalené je to dôkladne. No tu sa bude dobre pukať. Nemôžeš sa to pukať. Rozbalím. Túto značku som ešte osobne neskúšal, slovenskú Delfín. Toto je hybrid medzi Fidrom a Mečkou. Toto je tá Mečková časť. Celkom jemná. Mečku mám takú 4-metrovú, ale tak keď to bolo v cene, tak hovorím, prečo nie. Skladá sa len z troch dielov. Špice sú k tomu ultralight, light a medium. Vyzerajú dobre. To je taký feedrik na malý Dunaj. Také menšie rybky, trošku sa zabaviť, tam je menej priestoru na nahadzovanie. Tak je lepšie mať taký kratší feeder. Mám jednu Mivardy 330, ale už som Mivardy Imperium prestali vyrábať. Tak som sa nehal nahovoriť na tento. Idem ho vyskúšať, že ak bude zdolávať ryby. To je feedrová časť, 60 gramová vrhacia záťaž. Krásne odoláva. Už som to predtým skúšal, o mnoho odoláva viac, ale špička odletela, našťastie sa nezlomila, lebo nechcem ju tam až tak strašne narvať, aby zbytočne to neprasklo. Vyskúšam teraz mečkovú časť. Toto je mečková časť, 30 gramová vrhacia záťaž. Krásne doľava. Čo, si sa unavil totálne? Gamakatsu perfektne sa vždycky zapichnú, úplne super. Čo sa mi nestalo, že by sa z tohto háčika mi vyhakla ryba naozaj. Tá gumená kukurička je teraz, no musí sa to použiť teraz, lebo slabá aktivita a treba proste tie ryby dostať nejaké na nejakú pastu, proste tak skúsim takto. No, poď, pekne. Zasa malý. By som tak vyzeral pekne ten záber do ryti, čo myslím, že bude väčší.
taký pekný plynulý záber spravil. Na druhej strane hádžu raketou, takže ryby išli sem. Ešte to bude také maximálne okolo 2 kg. Hodil by sa mi už nejakých 7, 8 až 10 kg na udičku, aby som to poriadne otestoval. Čo sa dobre nenájsť. Vyzerá fantasticky ten hodok. Vyskúšame teraz plavačik. Mečkovú časť. No a presunul som sa na čel na moje zväzové jazero, ale nie je to nejaká veľká sláva teraz. Takže som zvedavý, možno nejaké karasky pochytám. Možno nejaký jalček tam skočí a... No budem rád za každú rybičku chytenú na mečku, hlavne teraz, keď dosť ryby neberú. To dávam takto, že kukurička tam chvíľku vydržala. A? Nejaká rybička skočila. Čo by tam bola osadka tých veľkých červienok? No. Trafil presnú hĺbku a tam sú plensky a plotičky a červienočky. Toto je červienka. Neviem, či toto je nič. Bude to bastardík, ale toto neviem, či červienka. Som si úplne istý. Môže to byť aj nejaký hybrid. No, ak niekto viete, čo to bolo, tak kľudne mi napíšte. Podľa mňa to bol nejaký hybrid, ale mohlo to byť aj plenská alebo jalec. Ale to bolo niečo medzi jalcom, ploticou a červienkou. A tomuto verím, na toto som už toľko rýb pochytal. Párkrát som vyhral aj mečkovú súťaž.
horšie je to, že som nemal menšiu záražku, len takú väčšiu. A nejak moc nechce prechádzať cez to prvé očko. Ne, najhoršie toto, človek takto zbehol do rybárstva, nakúpil si čo chcel, teraz si to musím rozmysleť, čo chcem všetko, napísať si to. Čo? Akože takúto som už nechytil a nepamätám.